Kde si? Tu som. Ešte som tu. Tašku si asi dať. Si taký veľký, že zaberáš celý priestor a nevidie ťa. Asi sa nezmestí, rozmýšľam, že... Vidím Alenku, vidím Evitku. Ale môžu ísť za kofu. No, to Už sa nezmestí. Ne, to budete si musieť dať nejak na kolenách. Dobre, daj. Deti moje nejak. Dievčatá, choďte k mamine. Takže toto je moja dcerinka. Je ráno a my sme v Šaštine. A sme po púti. A toto je môj drahý zlatý Jurko. Jeho ručička, jeho nož. Ty somár! Ješinko. Škor jeden, škorový. Budete cesta vidieť takto? Dobre, to si môžete dať sa k nohám alebo tak nejak. Tak, aby som vám zoznámila, toto je naša Alenka. Tešina. Spali ste do času? To je zrušujúca cesta. Cestovými, nie? Nejdeme na letisko. Joj, ale to je také dobré toto. Ďakujeme veľmi pekne, že sa môžeme s vami takto zviesť. Sice trošku stiesnených pomeroch. A aspoň je nám teplo. Ale no, vám bude teplo, sa zahrejete konečne, čo? Tvoja dcera sa na noc ani neodbanovala. Ale umila som sa Bola zima? Nebola, čo? Kúrili už? Nie. Ešte nezačala sezóna, nás to takto zaskočilo.